Každý víkend či voľný deň moja pani manželka odo mňa očakáva stále tú istú otázku. Nepôjdeme sa niekam prejsť? Prechádzky mám naozaj veľmi rád. Ak by som si mal vybrať medzi dvojhodinovou cestou autom, na bicykli alebo pešo, vyberiem si tú poslednú možnosť. Tá pešia chôdza je jedným veľkým dobrodružstvom. Nikdy neviete, čo vás čaká za najbližším kopcom či lesom. Preto ma veľmi potešilo, keď som zistil, že môj kamarát Slavo túto mániu zdieľa spoločne so mnou. A tak sme sa v roku 2019 rozhodli, že spoločne prejdeme cestu hrdinov SNP. SNPčka je naša najslávnejšia a najdlhšia turistická magistrála. Ťahne sa z jednej strany Slovenska na druhé, od Dukly až po Devín. Má viac než 700 kilometrov. Z organizačných, teda najmä kondičných, finančných a časových možností sme nedokázali túto cestu stráviť naraz v jednom kuse a určite sme mohli zabudnúť na to, aby sme ju dali za 6 dní, ako je aktuálny slovenský rekord. Rozdelili sme si ju ale do viacerých etap a tak sme v priebehu 5 rokov na nej strávili 26 dní. Keď sme boli na východnom Slovensku, tie túry boli krátke, 1 až 2-dňové, postupne sa predĺžovali a ako sme sa vzdialovali viac a viac na stred a západ Slovenska, tým viac dní mali. Napríklad taká hrebeňovka Nízkych Tatier nám trvala 5 dní a na nej sme si uvedomili okrem toho, že Slovensko je krásne, aj to, aké je malé. Po našej pravici sme videli Vysoké Tatry a po ľavici to videli až kdesi k maďarským hraniciam. Keďže dovtedy, do nejakého roku 2021, sme nepociťovali žiadne zásadné problémy na našich cestách, začínali sme mať pocit, že už sme takí skúsení traperi. A preto sme do ďalšej etapy, už v roku 2022, vstupovali s veľkou dávkou sebavedomia. V rámci našich príprav bolo mojou úlohou rozdeliť tú trasu na nejaké zmysluplné celky od nejakých 20 do 30 km na deň, vygenerovať tabuľky prevýšenia, nájsť nejaké schopné ubytovanie. Následne som tieto podklady dal Slavovi, on ich doplnil o zoznam studničiek, našli sme spoločný termín a vyrazili sme. Sme teda v roku 2022 a ideme na ďalšiu etapu. Máme pred sebou 5 dní, ktoré začínajú na Donovaloch, prechádzajú cez Čičmany a končia v Trenčíne. Zhruba nejakých 180 kilometrov. Podľa mojich výskumov ten prvý deň by nemal byť náročný. Prudké stúpanie na úvod nás síce trošku zapotí, ale potom už by to mala byť iba jednoduchá hrebeňovka krytá lesom a končiaca v peknom horskom hoteli. Prvé problémy však nastávajú už dole v Donovaloch. A tým nemyslím fakt, že sme tam rovno zablúdili v prvých minútach, ale to, že som si dovolil zobrať na túto túru úplne nové turistické topánky, čo je tradičná chyba. A po zopár kilometroch, možno že aj metroch, začínam pociťovať, že sa mi tvoria prvé otlaky. A to mám pred sebou ešte 5 dní túry. Náš štandardný deň vyzeral tak, že po prvých 2 hodinách chôdze sme si dávali raňajky. Tu však práve kvôli tomu stúpaniu si dávame raňajky hneď hore nad Donovalmi a začíname pociťovať, že vychádza slnko a že to bude horúci deň. Postupne kráčame ďalej, moje otlaky sa zväčšujú a zisťujeme druhú vec, že studničky, ktoré sme si zaznačili do našej mapy, sú vyschnuté a nemáme dostatok vody. Pomalé stúpanie a klesanie, aj napriek tomu, že je v tieni, vyvoláva veľkú únavu. Začínam pociťovať, že nevládzem. Párkrát taktiež vstúpime do roja maličkých mušiek, ktoré sa začínajú lepiť na naše spotené predlaktia a cítime sa ako na nejakej exotickej exotickej výprave. A práve vtedy, keď mám nové otlaky, cítim sa dehydrovaný, nevládzem a som olepený maličkými muškami, sa môj spolucestujúci stratí. Ako sa mi to mohlo stať? Rozmýšľam počas chôdze, ktorej som unavený. Ako sa mi to mohlo stať, že takto neprofesionálne idem s otlakmi, bez vody, bez sladkosti, bez kondičky. Proste som podcenil situáciu a precenil svoje vlastné schopnosti. Kráčajúc ďalej, rozmýšľam poprvýkrát nad tým, že to vzdám. Že zídem do najbližšej doliny a odveziem sa domov.
A to už mám niekoľko rokov skúseností za sebou a prejdenú polovicu Slovenska. Niekedy v tomto bode prichádza v podobných príbehoch zlom. Je tam nečakaná pomoc, alebo zásadná zmena hlavného hrdinu, či nejaké morálne ponaučenie. V mojom prípade však nastáva niečo úplne iné. Okolo hlavy sa mi začína vznášať predstava, ako o tom všetkom hovorím Slavovi a našim kamarátom. A to si predsa pri všetkej svojej mužskej ješitnosti nemôžem dovoliť. Zatínam teda zuby a kráčam ďalej. Vychádzam z lesa a pred sebou vidím hrebeň a horizont a na tom horizonte malú tmavú bodku. Čím kráčam dlhšie, tým viac sa tá malá bodka začína podobať na môjho škeriaceho sa spoluputníka, stojaceho pri rázcestníku a pri studničke. Samozrejme, najprv ma vysmial, ale to už proste k chlapským kamarátstvám patrí. Potom sme si dali spoločný obed. Dodnes si pamätám, že to bola tortila s tuňákom a so zeleninou, pretože v podstate nič iné sme na tých cestách ani nejedli. Doplnili sme si vodu a kráčali ďalej. Tak málo, povzbudivé slova od priateľa, trocha vody a jedla stačí na to, aby sa vám úplne zmenila perspektíva a odhodlanie. V nasledujúcich dňoch sme mali zažiť rôzne počasie. Ešte nám aj pršalo, bolo pekné počasie a hmla. Spali sme na rôznych miestach od horského hotela cez drevenú zvonicu až po stredoveký cintorín. A veľmi milú spomienku mám aj na vstup do obce Čičmany, kde sme stretli veselé mníšky, ktoré sa ohadzovali balónmi plnenými vodou. Ako to bolo s tým Devínom? Na záver sme dorazili aj na Devín, aj keď o rok neskôr. Do batoha som si ale okrem vody a sladkosti musel pribaliť ešte čosi navyše. Pokoru.